Máme obrovský prúser, ale máme aj riešenie. Stojíme na prahu globálnej katastrofy. To nie je preháňanie, je to fakt. Vedci z Alatra roky bijú na poplach. Varujú pred nadchádzajúcimi zmenami a navrhujú riešenia. Hovoria o tom pomocou faktov a prognóz, ktoré sú založené na presných matematických modeloch. Avšak existovali sily, ktoré diskreditovali toto hnutie, čo pôsobilo, že mnohí ignorovali tak dôležité informácie. Ale teraz sa všetko zmenilo. Alatra získala historické uznanie, apoštolské požehnanie pápeža Františka a pozornosť na konferencii COP29. Toto je šanca, ktorú si nemôžeme dovoliť premrhať. Vedci z Alatra boli teraz vypočutí. No na skutočné zmeny potrebujeme viac. Potrebujeme zjednotenie celého vedeckého potenciálu planéty. A tu je kameň úrazu. Politici nepodniknú kroky, kým nebudú počuť hlas väčšiny. A tento hlas závisí od nás, od každého jedného z nás. Čo môžeme urobiť? Spraviť z klimatického problému tému číslo 1 na sociálnych sieťach a médiách. Presvedčiť každého, že bez zjednotenia stratíme všetko. Upútať pozornosť svetových lídrov na túto globálnu hrozbu. Vek technológií nám poskytol mocnú zbraň. Informácie. Môžeme naštartovať proces globálnych pozitívnych zmien z dola, od ľudí, ako si ty a ja. Keď ľudia pochopia, že náš spoločný domov sa rozpadá, bude nám jasné, že nemáme sa o čo deliť. Všetko, čo nás rozdeľuje, je ilúzia. Musíme sa zjednotiť pre prežitie, pre budúcnosť našich detí. A v tom je ešte jedna veľká výhoda. Všetky vojny sa skončia. Pápež František požehnal Alatra. To je veľký krok. Ale skutočná otázka znie, požehnáme my našu vlastnú budúcnosť našimi činmi?